vás vítam pri sledovaní prvej epizódy na hru Clash of Clans. Takže v tejto epizóde vám ukážem, ako začínať s touto hrou, spravíme si samozrejme aj nejaký súboj. Takže najskôr vám ukážem moju dedinku. Takže máme Town Hall level 2, Archer Tower je level 2 a kanóny sú tiež level 2. Walls mám level 1. A to nevadí, lebo si spravíme v ďalšej časti všetky kompletne. Myslím, že všetkých tých walls je 25, takže 25 to bude 25 000 aj budú všetko dokopy. Takže to není problém si našetriť. Máme 288 trofejí. Poďme, to je celkom slušné. Ale potrebujeme 400, aby sme sa dostali do 3. bronzovej ligy. Takže máme spravenú armádu v úvodzovkách. A máme tam 30 barbariánov. Takže, síce máme 15-hodinový štít, ale ja si myslím, že v pohode môžeme zaútočiť. Tak ideme na to. No, máme tu hneď prvého a hneď zaútočíme. Takže ja by som zaútočil asi s 15 barbariánmi na Archer Tower. Môžeme to spraviť. A ostatné by som pustil sem k týmto delám. Aspoň jednu hviezdičku, keby sme dali, to bolo super. Teraz nech zničia to dielo a ten kanón už by mal byť dobré. No, ešte Elixir Storage. Výborne. Teraz asi nejakí 10 vojaci sa, alebo aj menej, sa rozbehli po kanóne. Level, myslím, že level 2 alebo level 3. Výborne, máme 57% na 2 hviezdičky a super. A už máme iba 2 minúty a 17 sekúnd. Dúfam, že dáme 100%, ale už by sme mohli. Máme dosť času. Dobre. Ešte posledné 3 budovy a hotovo by to malo byť. Tu inde už nie sú žiadne stavby, takže už iba posledné do 94%. Posledné elixíra, kolektor a je to 100%. Výborne, 17 trofejí sme dostali, 809 elixírov a 796 peňažtekov. Výborne. Ja si myslím, že je to celkom slušný úlovok a rovno si dáme vyrobiť vojakov barbariánov. Výborne. A to ešte 5 musíme spraviť. Tak. Takže ja si myslím, že toto je ako všetko ku tejto našej časti, tejto našej epizódy a mám pre vás mám otázku na vás, že čo by ste chceli vidieť v budúcej časti, že či by sme dali znova pokračovanie v tejto našej Town Hall level 2, alebo rovno by sme skočili na Town Hall 6, alebo prípadne na Town Hall 8 a tam by sme si ukázali nejaké triky, že ako útočiť a tak ďalej. Takže a tí hráči, ktorí hrávajú Clash of Clans a nemajú náhodou klan, tak budem rád, ak sa pridajú k nám do klanu Zelovci. Takže majte sa krásne, čaute.